Práve sme otestovali Kinetic Training Plus od Nike. Tuto je výborné to, že práve ten senzor ti dá tú spätnú väzbu o tom, že či niečo robí správne a už je to taká forma, že keď bez toho senzora sa to nedá až tak oklamať, hej? Čiže musíš byť trošku viac poctivý. Trochu menej sa mi páči ten taký nezážnivný drill, že treba tú jednu nohu sterilne dvíhať stále hore-dole. Len by to chcelo možno trošku viacej fantázie a možno takých netradičnejších cvikov. Druhá vec je, že či títo virtuálni tréneri či sú dostatočne motivační na to, aby človek sa dokázal len to udržať, ten sociálny faktor alebo to cvičenie v prírode a mimo domove vždycky má svoje nejaké čaro. No a či to bude niekoho aj baviť, cvičiť, tak to ukáže čas. Na otestovanie sme získali zaujímavú hru Nike Plus Kinect Training, ktorá hneď na začiatku zmeria vaše fyzické aktivity, čiže hneď dostanete vlastný individuálny plán. Môžete si zvoliť, či chcete trénovať skôr na kondíciu, na silu, alebo chcete schudnúť. S tým, že hra k tomu prispôsobí všetky tréningové aktivity, môžete si vyberať z rôznych obťažností, taktiež hra prispôsobuje váš program doterajším výkonom a ak hra vám navrhne nejaký cvik a vy ho robíte nesprávne, okamžite vás opravuje, navrhne riešenie, ako máte cvik robiť správne, opraví, že stojíte na nesprávnej nohe, povie vám, že nesprávne doťahujete ruky alebo skačete málo vysoko. Hra funguje s pomocou zariadenia Kinect, ktoré sníma vaše celé telo, teda nepotrebujete žiaden ovládač, postavíte sa pred televízor a cvičíte. Rozpoznávanie funguje celku spoľahlivo, síce sú jeho možnosti obmedzené staršou technológiou, ale aj tak si myslím, že na doterajšie pomery je to asi najlepšia služba, ktorá vám môže dovoliť cvičiť doma za pomoci nejakého virtuálneho profesionálneho trénera. Nemusíte sa báť, že by vás hra nedokázala zničiť, určite sa zapotíte, avšak otázne je, koľko vás bude baviť doma samých skákať pred televízorom.